Chceme všetkým obyvateľom našich miest a obcí, kde v súčasnej dobe Trenčianska vodohospodárska spoločnosť dodáva vodu a odkanalizováva vodu, povedať, že cena vodného a stočného sa meniť nebude. Chceme im zodpovedne povedať, že všetky domácnosti dostanú vodu tak ako doteraz, čiže neprejde žiadne obmedzenie dodávky pitnej a odkanalizovanie pitnej vody a jej odkanalizovanie. Ďalej chceme povedať, že sme boli nemilo prekvapení tým, že sme dnes obdržali predbežné oznámenie od okresného súdu v Trenčíne, ktoré naďalej poveruje prevádzkovaním vodovodov a odkanalizovanie vody Trenčiansku vodohospodárskú spoločnosť a na základe predbežného oznámenia, napriek tomu, že je daná platná výpoveď z platnej zmluvy medzi TVK a TVS, súd rozhodol teda, že aj po 1.11. bude prevádzkovať náš majetok bude prevádzkovať TVS, súkromná spoločnosť. Mestá a obce sa rozhodli, že po určitých rokoch a skúsenostiach, ktoré nabrali s prevádzkovaním vodovodov a odkanalizovaných vod, ale hlavne v súvislosti s kohéznym fondom, ktorý prebieha s rekonštrukciou 4 čistiarní odpadových vod a výstavbou 5. plus výstavbou kanalizácie a vodovodov, že prevezme tú zodpovednosť na seba a bude sama zabezpečovať prevádzku vodovodov a kanalizácií. Za týmto účelom v októbri roku 2013 dali sme výpoveď spoločnosti TVS, ktorá tajacou zmluva hovorí o tom, že na podanie takejto výpovede zo zmluvy je tam 12-ročná lehota, mesačná lehota, v rámci ktorej potom bude nájomný vzťah ukončený. Mali sme za to a v dobrej viere sme boli v tom, že tento proces zmeny prevádzkovateľa prebehne plynulým spôsobom, že na obidvoch stranách sú inteligentní a slušní ľudia, ktorí budú rešpektovať zmluvu, ktorú medzi sebou mali a ktorú 14 rokov naplňali. Bohužiaľ sa ukazuje možno, že peniaze sú v dnešnej dobe mocné a všemocné a veľmi ťažko a neradi sa ich zdávame. Takže sme ostali takí prekvapení už počas toho roku, keď sme nepociťovali nejakú súčinnosť zo strany prevádzkovateľa na tom, že by sme mali prevzať našu spoločnosť, prevádzkovanie vodovodov našou spoločnosťou. Napriek tomu naša spoločnosť zodpovedne vyhlasujeme, je po všetkých stránkach pripravená. Trenčianske vodárne a kanalizácie sú po všetkých stránkach personálnych, technických, odborných, je pripravená prevziať od 1.11. prevádzku vodovodov a kanalizácií v našom regióne. Je to veľmi dôležité a je to dôležité aj preto, čo sa dnes moc nenosí, že pravda, zákon, morálka a etika sú na strane miest a obcí. My zastupujeme mestá a obce, zastupujeme svojich ľudí, ktorí nám dali svoju dôveru v komunálnych voľbách a nikdy nedovolíme, aby bolo týmto ľuďom nejakým spôsobom ublížené. Preto sme sa rozhodli na predstavenstve po porade s právnikmi, že sa odvoláme voči vydanému predbežnému opatreniu, ktoré bolo vydané okresným súdom v Trenčíne, myslím, že 15. alebo 16. oktobra nám bolo doručené dnes. TVS, akciová spoločnosť, pravdepodobne mala tie informácie o nejaký týždeň skorej ako my, že také predbežné opatrenie bude vydané. Na tom predbežnom opatrení, ktoré je legálne a legitímne, nám vadí to, že bolo vydané na základe informácií, ktoré neboli úplné a máme za to, že v mnohých častiach boli tieto informácie klamlivé a máme za to a domnievame sa, že samosúdkyňa okresného súdu bola týmto spôsobom uvedená do omylu a rozhodla na základe nie dobrých informácií. Z uvedeného dôvodu sa teda odvolávame voči tomuto vydanému predbežnému opatreniu. Zároveň žiadame predsedu okresného súdu v Trenčíne, aby vykonal určitý dohľad, aby sa postupovalo v danom prípade nezaujato, nestranne a bez zbytočných prieťahov. Ďalej
dávame oznámenie o podozrení zo spáchania trestného činu, ktorú budeme adresovať na generálnu prokuratúru a úrad špeciálnej prokuratúry a takisto naša spoločnosť dá aj podnet na začatie disciplinárneho konania predsedovi súdu. To sú také prvé opatrenia, ktoré chceme urobiť na to, aby sme mohli hájiť oprávnené záujmy našich občanov, ktorí žijú v našich mestách a obciach, a na to, aby sa vlastník domohol svojich práv, na to, aby sa vlastník infraštruktúry mohol podieľať na jej prevádzkovaní, keď sa takto rozhodol. Považujeme to za určité, možno snáď aj obmedzenie ústavných práv, pretože každý má právo na to, aby mohol nakladať so svojím majetkom, tak ako uzná za vhodné, pokiaľ je to v súlade so zákonom. A výpoveď z nájomnej zmluvy s TVS-kou, TVK, TVS je v súlade so zákonom. Nebola nikdy a nikde ani napadnutá. Rád by som ešte doplnil jednu informáciu, že toto predbežné opatrenie bolo vydané v čase, keď Trenčianska vodohospodárska spoločnosť prestala platiť mestám a obciam zastúpeným v Trenčianskej vodárenskej a kanalizačnej spoločnosti nájom. A v tejto chvíli vlastne nám táto spoločnosť dlhuje 1 920 000 eur za to, že si prenajíma náš majetok a za tento majetok nám v poslednom období, v poslednom pol roku odmietla zaplatiť. Napriek tomu súd vydal rozhodnutie v prospech súkromnej akciovej spoločnosti, ktorá nedávno zmenila akcionára, ktorá už dnes nevieme presne komu patrí, ale už je v iných súkromných rukách. A preto sa my budeme aj týmito odvolaniami domáhať našich práv, ktoré máme, pretože sme plne pripravení na to, aby sme si svoj vlastný majetok mohli prevádzkovať sami. A je neuveriteľné, že sa vlastne uprednostnila záujem súkromnej spoločnosti pred záujmom miest a obcí zastúpených v TVK. V súčasnej dobe platí predbežné opatrenie, ktoré dal okresný samosudky na okresného súdu, čiže my sa voči tomuto predbežnému opatreniu odvolávame a pokiaľ nerozhodne vyššia inštancia o našom odvolaní, dovtedy bude prevádzkovateľ prevádzkovať vodovody a kanalizáciu doterajší prevádzkovateľ Trenčianska vodohospodárska spoločnosť, ale mestá a obce naďalej pokračujú v procese prípravy na prevzatie prevádzkovania tejto spoločnosti, ale plne rešpektujeme rozhodnutie súdu, aj keď s ním nesúhlasíme. Pre občana sa nezmení nič, tak som povedal na samom začiatku, voda bude tiec a cena nebude zmenená. Môžete ešte dovysvetliť, lebo tam si mali podpisovať nové zmluvy s občanmi od 1. novembra. Či toto podpisovanie príbežne zastavíte, alebo koľko už zmluv je takto podpísaných, aký bude ďalší postup v tomto? Podpisovanie zmluv určite nezastavíme, pretože sme presvedčení o našej pravde, o našej morálke a etike, ktorá je na našej strane a veríme aj, že zákony to takto budú posudzovať. My sme povedali jednoznačne, že sme pripravení na prevádzku vodovodov a kanalizácií a budeme pokračovať v podpisovaní zmluv s občanmi, samozrejme. A dovtedy, kým nebude rozhodnuté o zrušení predbežného opatrenia, bude platiť zmluva, ktorú má Trenčianska vodohospodárska spoločnosť s občanmi a v momente, keď bude rozhodnuté o tom, že prevádzkovať vodu a kanál budú mestá a obce, tak vtedy vstúpi do platnosti nová zmluva, ktorá bude podpísaná medzi TVK a občanmi, pretože zo zákona stará zmluva z merita veci zanikne. Čiže inými slovami platí, že aj keď občania budú mať v tejto chvíli podpísané dve zmluvy, platí zmluva od Trenčianskej vodohospodárskej spoločnosti, pretože predbežným opatrením vlastne súd rozhodol, že táto spoločnosť, súkromná spoločnosť, bude ďalej prevádzkovať majetok miest a obcí. To ale neznamená, že toto je trvalý stav, toto rozhodnutie nie je žiadnym vyhratým súdnym sporom, je to iba dočasné pozastavenie, čiže nie je to definitívny stav. My sa ho našim podaním budeme snažiť čo najskôr zvrátiť, pretože verím tomu, že aj súdy uznajú, že tu ide naozaj o verejný záujem. Ďalej patrilo by si povedať, že pokiaľ by tento stav mal trvať niekoľko mesiacov až rokov, je možné, že by Slovenská republika prišla o eurofondy v sume 60 miliónov eur, ktoré boli investované už teraz do Trenčianskeho regiónu na odkanalizovanie
a na vybudovanie vodovodov v našom regióne. Ale zároveň teda treba jednoznačne povedať, že nič sa pre občana v tejto chvíli nemení ani na cene vody, ani na v podstate dodávke vody. Je to spor medzi dvomi obchodnými spoločnosťami, respektíve medzi spoločnosťami, ktorej jednej sú majiteľom mesta a obce, ktoré vlastnia majetok, a druhej je súkromná spoločnosť, ktorá vznikla vďaka privatizácii v roku 1998 západoslovenskými vodárňami a kanalizáciami, ktorá bola sprivatizovaná, a my chceme od súkromnej spoločnosti naspäť náš majetok, aby sme si ho my mohli prevádzkovať, pretože my sme na ňo pripravení. My sme na prevádzku pripravení a práve preto, že predpokladáme, že v budúcnosti súd rozhodne v náš prospech, keď zistí, že sme naozaj na to pripravení, není problém podpisovať zmluvy s našou spoločnosťou Trenčianska vodárňa a kanalizácia ďalej, pretože v prípade, že súd uzná naše argumenty, ktoré sú jasne podložiteľné, tak sa potom len presunie zmena prevádzkovateľa a všetko pôjde ďalej. Lebo dnes treba jednoznačne povedať, že naša spoločnosť, TVK, akciová spoločnosť, ktorej majiteľom sú tu mestá a obce, už má schválenú cenu vody cez URSO, ktorá je ešte o cent menšia a lacnejšia. To je jedna zásadná informácia. A druhá zásadná informácia, máme vydané všetky licenčné aj práva na prevádzku nášho vlastného majetku. Čiže všetko zo štátnych orgánov máme dnes potvrdené tak, aby sme to mohli urobiť. My len potrebujeme o tomto informovať súdkyňu a súd, ktorá vlastne rozhodovala na základe podania súkromnej spoločnosti, ktorá žalovala na základe toho, že my nie sme pripravení na prevádzku vody. Toto nie je pravda a budeme sa snažiť súd o tom presvedčiť. Treba povedať, že spolupráca medzi TVK a TV začala v roku 2000. Viete, aké bolo obdobie do roku 98, bolo nejaké obdobie aj ekonomicky a neboli dostupné úvery na trhu. Úrokové sadzby sa pohybovali od 20 do 26%. A bola to zložitá doba a zložitý začiatok. Starostovia a primátori nemali skúsenosti s prevádzkou vodovodov a kanalizácií a preto sa rozhodli podpísať zmluvu, nájsť si teda partnera vhodného, podpísať zmluvu s firmou, ktorá to profesionálne zabezpečuje. Tá zmluva bola podpísaná na 20 rokov a bola účinná od 1.1. roku 2000 a mala platiť do roku 2020. To je prvý moment, ktorý si treba uvedomiť, že mestá a obce dostali niečo, či nejaký majetok s prevádzkou, ktorého nemali skúsenosť, a celkom logicky si vybrali partnera, ktorý tú skúsenosť mal, a to bola práve Trenčianska vodohospodárska spoločnosť, ktorá sa pretransformovala v rámci pilotného projektu z bývalej pobočky z VAKu v meste Trenčín. To je veľmi dôležité povedať na úvod, ale samozrejme čas plynie, doba sa mení, menia sa podmienky a mestá a obce získali určité skúsenosti a Slovensko vstúpilo do Európskej únie a otvoril sa nám priestor na čerpanie zdrojov a fondov Európskej únie a my sme boli, treba povedať, Trenčianske vodárne a kanalizácie znovu mali pilotný projekt pri výstavbe pravobrežnej čistiarne v Trenčine. Ako prvá vodárenská spoločnosť na Slovensku získala eurofondy a postavila pravobrežnú čistiarne v Trenčine. Na základe aj týchto skúseností sme okamžite začali v novom programovacom období pracovať na novom projekte Kohézneho fondu, ktorý sa takisto podarilo možno po 9 rokoch prípravy dotiahnuť do úspešného konca, a výsledkom toho je, že v súčasnej dobe rekonštruujeme 4 čistiarne odpadových vôd, staviame 5. čistiarne odpadových vôd, rekonštruujeme kanalizácie a staviame vodovod. To je veľmi dôležité povedať, že sa nám to podarilo, je to zhruba v hodnote 60 miliónov eur, ale bola tam aj podmienka zo strany Európskej únie, ktorá nechce podporovať cez európske peniaze privátnych podnikateľov, ale dala nám podmienku, že musíme túto zmluvu, ktorá bola uzatvorená do roku 2020, skrátiť do roku 2017. Čiže my sme sa obrátili na spoločnosť Trenčianska vodohospodárska spoločnosť, mali sme niekoľko rokovaní ešte v roku 2008, ale bohužiaľ nedošlo k dohode o skrátení nájomnej zmluvy, pretože zo strany Trenčianskej vodohospodárskej spoločnosti vznikla podmienka, že v prípade, že po roku 2017 nebudú prevádzkovať
náš infraštruktúrálny majetok, tak žiadali odstupné od zmluvy za skrátenie vtedajších 100 miliónov slovenských korún. Predstavenstvo Trenčianskej vodárne a kanalizácií, čiže zástupcovia miest a obcí, vyhodnotili túto požiadavku ako nekorektnú a z uvedeného dôvodu sme upozornili vtedy akcionárov TVS, že pôjdeme svojou vlastnou cestou. V prípade, že by sme neskrátili nájomnú zmluvu, nedostali by sme taký objem peňazí zo strany z eurofondov, ktorým by stačil na zabezpečenie rekonštrukcie spomínaných 4 čistiarní odpadových vôd a výstavbu 5. a naplnenie podstaty celého kohézneho fondu. Takže my sme nemali na výber. Buď by sme nerekonštruovali čistiarne odpadových vod a mali by sme dlhú zmluvu a následne potom by sme mali veľké problémy zabezpečiť limity a kvality vypušťaných vôd a boli by sme nositeľom veľkých pokút prostredníctvom Trenčianskej vodohospodárskej spoločnosti. A táto zmluva, ste sa pýtali, aj či bola výhodná. Táto zmluva sa v podstate formovala, aj ten vzájomný vzťah sa formoval dlhých 14 rokov a môžeme povedať, že boli obdobia, kedy sme mali návrh trošku my vo výške nájomného a boli aj obdobia, kedy TVS-ka nepristúpila, nedohodli sme sa na výške nájomného a boli prípady, že mestá a obce ustúpili, ale môžem povedať, že za tých 14 rokov to bolo, alebo 15 to bolo také vyrovnané. Čiže v daných podmienkach, v danom mieste a čase plnenia bola táto zmluva pre mestá a obce výhodná. Čas a podmienky sa zmenili a dnes môžem s plnou vážnosťou povedať komunálneho politika s 20-ročnými skúsenostiami, že tým, že budeme sami prevádzkovať náš infraštruktúrálny majetok, dovolím si povedať, že naplníme rozpočet miest a obcí prostredníctvom TVK o viac ako 1,5 až 2 milióny eur. V podstate celý zisk súkromnej firmy z prevádzky a plus určité benefity, ako bola fakturovaná technická pomoc s Francúzom, ako bola fakturovaná technická pomoc zo strany menších akcionárov pre TVS, tak všetky tieto peňažky ostanú spoločnosti Trenčianskej vodárnej a kanalizácie, ostanú mestám a obcám, a ktorí zo svojej zriaďovateľskej zmluve majú napísané, že celý zisk môže byť použitý len na rozvoj infraštruktúry. To znamená, že tým, že budeme prevádzkovať naše vodovody a kanalizácie, vytvoríme viac zdrojov pre mestá a obce na rozvoj tejto infraštruktúry. Ja si myslím, že to je otázka pre právnikov. Ja osobne som ochotný sa obrátiť na všetky inštancie, ktoré na tejto zemeguli sú, pretože znovu zopakujem, na našej strane je pravda, právo, zákon, morálka a etika a je to náš majetok a nemal by nezávislý súd demokratickej spoločnosti rozhodnúť takým spôsobom, že nemôžete užívať svoj vlastný majetok. V tlačovej správe sa spomína trestné oznámenie. Môžete tak stručne objasniť, voči komu je zamerané, čo je obsahom toho trestného oznámenia? To sú skutočnosti, o ktorými v súčasnej dobe rokujeme s našimi právnikmi. Nechceme ísť s bubnom na zajace, je to celkom legitímne z našej strany. My jednoducho sme donútení sa brániť a už bolo povedané toľko polopravd, častokrát aj vyslovených lží a naši občania sú častokrát zavádzaní rôznymi výrokmi, rôznymi informáciami na webových stránkach a podobne, takže rozhodli sme sa, že jednoducho sa musíme brániť. Veď v našej spoločnosti, jak tu povedal pán predseda, prípadne nenaplnením toho, že by sme prevádzkovali svoj vlastný majetok, by vznikla obrovská škoda, bolo by ohrozené čerpanie kohéznych fondov, čiže 60 miliónov, mohlo by ich potom naša spoločnosť alebo Slovenská republika vrátiť do Bruselu a to by sme asi nechceli. Takže my sa musíme v súčasnej dobe, bohužiaľ to poviem, brániť a jedným zo spôsobov, ako sa brániť, pretože my sme zástupcovia miest a obcí, my sa môžeme brániť len zákonným spôsobom. My si nemôžeme dovoliť šíriť polopravdy a fámy medzi obyvateľmi. Ako trestné oznámenie voči komu a aký trestný čin by to mal? No ešte raz, bolo povedané, že dávame sťažnosť na disciplinárku súdu, čiže budeme sa snažiť, aby sa nejakým spôsobom pozrelo aj na to, ako vlastne vzniklo toto rozhodnutie súdu a na základe teda, či tie informácie boli v poriadku a tak ďalej, čiže to je jedna zásadná vec. Druhá zásadná vec je, že my sa samozrejme budeme brániť ďalej
napríklad na zašírenie poplašných správ voči obyvateľom. My v tejto chvíli, samozrejme všetko ešte riešia právnici, je to veľmi čerstvá vec. Len vám chcem povedať jednu zásadnú informáciu. My sme sa tento týždeň stretli so spoločnosťou Trenčianska vodohospodárska spoločnosť za účasti predstaviteľov Ministerstva pôdohospodárstva, Ministerstva životného prostredia, okresného úradu, to znamená dotknutých, ktorí chránia verejný záujem, a dohadovali sme si proces preberania majetku, nášho majetku do našej prevádzky. Inými slovami chcem povedať, že celý proces prípravy preberania prevádzky bol robený a je robený v súčinnosti so štátnymi orgánmi, aj s orgánmi, ktoré kontrolujú plnenie čerpania európskych fondov, ktoré už dnes plynú do Trenčianskeho regiónu. Preto sme presvedčení o tom, že treba preskúmať rozhodnutie súdu, respektíve treba jednoducho zaútočiť istým spôsobom aj na to, že prečo v tejto situácii Trenčianska vodohospodárska spoločnosť predložila súdu návrh na predbežné opatrenie na zákaz prevádzky, pretože jediný dôvod, ktorým súd rozhodol, že sa ostáva zatiaľ prevádzka v rukách súkromnej spoločnosti, je len to, že TVK nie je pripravená na prevádzku, čo neskonštatoval žiadny zo štátnych orgánov, ktorý kontroluje celý tento proces. To znamená, že celé je to neuveriteľne zvláštne, je to pre nás veľké sklamanie a my sa budeme normálnym spôsobom brániť, budeme sa dožadovať aj možno rokovaní s ministrom spravodlivosti, budeme sa dožadovať rokovaní s najvyššími orgánmi v tejto krajine, pretože sú týmto rozhodnutím ohrozené aj európske fondy a zároveň je ohrozený aj majetok miest a obcí, pretože toto môže viesť až k ekonomickým problémom alebo likvidácii TVK, ktorej majiteľmi sú mestá a obce. A to my nemôžeme dovoliť, pretože je to nespravodlivé a je to nekorektné voči nám. My sme pripravení na prevádzku vlastného majetku. A súd konštatoval na základe vyjadrení súkromnej spoločnosti, že nie sme, a uznal súkromnej spoločnosti, že to tak je. Napriek tomu, že súkromná spoločnosť mestám a obciam momentálne dlhuje 1 920 000 eur. To je taká nehoráznosť, že, tak jak povedal pán podpredseda, my ako starostovia a primátori to nenecháme len tak. A budeme sa dožadovať všetkého, lebo my si nenecháme prepadnúť naše eurofondy. Jednoducho podmienka Európskej únie bola jednoznačná, my sme takú dali, že si budeme prevádzkovať vodu a kanál sami, pokiaľ dostaneme 60 miliónov eur. Dnes sú hotové odkanalizovanie v okolitých obciach, v Trenčíne, rekonštruujú sa čističky odpadových vod, stavia sa nová čistička, zlepšuje sa kvalita života. A my len na základe toho, že niekomu sa nechce prísť o svoj zisk, ktorý si predtým prerozdeľoval na úkor miest a obcí, tak my nepôjdeme proste do problémov ekonomických a nenecháme sa takýmto spôsobom proste vydierať a zneužívať tým, že nám niekto povie, že nie sme pripravení na prevádzku. Sme pripravení na prevádzku a my to vieme dnes dokázať. Budem sa opakovať. Ešte nebolo, pripravuje sa, právnici posudzujú všetky možnosti, aby proste tento dobrý skutok neostal bez trestu. Že by ste ho ešte nepodali? Ešte sme nepodali ste ho? Ešte raz. Tá situácia je komplikovaná. Chcem vám najprv povedať, že TVK už podala trestné oznámenie na neznámeho páchateľa za šírenie poplašných správ, ktoré bolo podané. A momentálne bude podané žiadosť na riešenie disciplinárneho súdu v rámci súdov a zvažujeme ďalšie podania trestných oznámení na spôsob, akým sa to celé deje. Ale už bolo podané, pretože vy sami dobre viete, že už do schránok aj v meste Trenčín aj v okolí boli vhadzované nepravdivé informácie, ktoré šírili neprávodu, a my sme už dali neznámeho páchateľa trestné oznámenie za šírenie poplašnej správy. Je to momentálne tak, že Trenčianska TVK od 1.11. má zazmluvnených 170 zamestnancov. Väčšina týchto zamestnancov predtým dala výpoveď v súkromnej spoločnosti a prešla do našej spoločnosti. Zákonov Slovenskej republiky, platných Slovenskej republike. Áno, podľa zákonov, čiže podľa všetkých procesov. Dnes je to tak, že TVK má zamestnancov, TVK má technické zabezpečenie, TVK má zázemie, TVK je dnes pripravená na prevzatie prevádzky svojho vlastného majetku. 170 ľudí tu čaká na to, že prevezme tento majetok. Oznámili sme to tento týždeň v pondelok
štátu, oznámili sme to Trenčianskej vodárskej spoločnosti a chceli sme sa s nimi dohodnúť na prebratí tohto majetku. Dnes sme na to plne pripravení. Zastavilo nás predbežné rozhodnutie súdu, kedy súdkyňa skonštatovala na základe informácií súkromnej spoločnosti, že pripravení prevádzkovať nie sme. A proti tomu sa budeme, ktoré sme dnes dostali, proti tomu sa jednoducho ohradíme. Ale to, ako funguje dnes súkromná spoločnosť, vieme len to, že zmenila majiteľa. Nevieme, kto je dnes oficiálne majiteľom Trenčianskej vodohospodárskej spoločnosti, pretože väčšinový akcionár z Francúzska predal svoje podiely a odišiel. To je jedna vec. A druhá vec je, zdá sa, že TVS je ako keby so svojimi vlastnými zamestnancami pripravená ďalej prevádzkovať majetok. V tejto chvíli je zodpovedná za dodávku vody a bude nezodpovedná za všetko zlé, čo by sa mohlo udiať. Ja len dúfam a verím, a to chcem povedať veľmi zodpovedne, že táto téma sa nestane predmetom predvolebného boja v komunálnych voľbách. Lebo to by bolo zo strany tých, ktorí by toto chceli zneužiť, jedno chrapunstvo a zneužitie občanov na svoje politické ciele. Toto je vec, ktorú musíme v kľude vyriešiť. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.